Dobrý deň, volám sa Egon Čolákien. Dnes mám naliehavú správu pre celé ľudstvo, ktorá sa týka osudu našej civilizácie. Rozhodol som sa predložiť túto správu do vašej váženej pozornosti potom, ako som sa nedávno zúčastnil spoločného stretnutia Výboru pre udeľovanie Nobelových cien Národných akadémií vied vo Washingtone DC, kde sme diskutovali o problémoch mylných informácií a dezinformácií. To viedlo do bodu v mojom živote, keď som si uvedomil, že existuje toľko zavádzajúcich informácií o téme klimatických zmien, ktoré ma inšpirovali k tomu, aby som vám predniesol nasledujúcu správu. Táto záležitosť je nanajvýš dôležitá pre prežitie každej živej bytosti na tejto planéte. Skôr ako budem pokračovať, rád by som sa v krátkosti predstavil tým, ktorí ma nepoznajú, aby ste pochopili vážnosť a legitímnosť môjho posolstva. Ja, Egon Čolákien, som kvalifikovaný časticový fyzik, spolupracujúci s popredným laboratóriom časticovej fyziky CERN. Zachovávam si veľmi aktívnu úlohu vo vývoji nových technológií s ohľadom na Future Circular Collider, budúci kruhový urýchľovač častíc s podstatne vyššou energiou ako predchádzajúce tohto typu. Takisto sa v NASA aktívne podielam na misii NISAR, prvej satelitnej misii na zhromažďovanie údajov s ultravysokými frekvenciami a tým na pozorovanie širokej škály procesov na Zemi, od rýchlosti prietokov ľadovcov a ľadových príkrovov až po dynamiku zemetrasení a sopiek. Okrem toho som aktívnym členom Medzinárodnej asociácie lektorov spravodajských služieb a odborníkom na medzinárodné daňové právo. Počas svojej kariéry som pôsobil ako legislatívny daňový analytik v prezidentskej komisii pre medzinárodný obchod a investičnú politiku pre Biely dom za prezidenta Nixona a prezidenta Forda. Spolupracoval som s Harvardským úradom pre legislatívny výskum a pôsobil som v rade redaktorov Harvard Journal on Legislation, harvardského časopisu pre legislatívu. Potom som spolupracoval s Reaganovým kuchynským kabinetom a Reaganovým Bielym domom, kde som bol úzko zapojený do projektu strategickej obrannej iniciatívy prezidenta Reagana. Celkovo som spolupracoval so 4 prezidentmi USA. Väčšinou bývam v Cambridge, Massachusetts, USA, domove MIT a Harvardskej univerzity, kde mám akademické korene. Vybavený kombinovaným právnym a fyzikálnym vedeckým zázemím, som profesionálnu kariéru rozbehol v rámci národnej bezpečnosti, legislatívnych záležitostí a akademických komunít. Pričom som začal v rannom veku. Moje súčasné profesionálne aktivity sa odohrávajú na Capitol Hill, Washington DC, kde pôsobím ako federálny lobista v Kongrese USA a Bielom dome. Moje súčasné aktivity sa však sústreďujú na klimatické zmeny a záležitosti súvisiace s národnou bezpečnosťou. Moja kvalifikácia potvrdzuje moju kompetentnosť urobiť rozhodujúce vyhlásenie o zmene klímy na našej planéte. Je evidentné, že Zem zažíva rapidnú eskaláciu extrémnych klimatických a geodynamických udalostí. Dochádza k výraznému nárastu výskytu a veľkosti seizmických, vulkanických, hydrologických, atmosférických, gravitačných a tepelných anomálií. Okrem toho sme nedávno zistili množstvo alarmujúcich anomálií vo všetkých vrstvách zemského systému. Dochádza k mimoriadnemu posunu a destabilizácii zemského jadra, k sporadickému a chaotickému zrýchleniu rotácie planéty a k posunu jej rotačnej osy. Tento scénár pozostáva z kritického oslabenia a vzniku atypických anomálií magnetického poľa a zmeny v skladbe horných vrstiev atmosféry. Tieto udalosti vyvrcholili extrémnou aktiváciou magmatických ohnízk a sprievodným nárastom zemetrasení s hlbokým ohniskom, čo spôsobilo zníženie tepelnej vodivosti oceánu. V dôsledku toho naše oceány stratili svoju schopnosť fungovať ako kompenzačný a chladiaci mechanizmus. Všetky tieto alarmujúce faktory naznačujú iba jednu vec: dovtípiť sa, že naša planéta je na pokraji sebazničenia a ľudstvu zostáva už len pár rokov na odvrátenie tejto blížiacej sa katastrofy. Práve teraz naša planéta vstupuje do cyklu klimatických katastrof, ktoré postihujú všetky planéty našej slnečnej sústavy. Celá táto slnečná sústava prechádza týmto cyklom každých 12 000 rokov a každých 24 000 rokov má tento cyklus najvyššiu intenzitu. Podobne ako na Zemi, dokázané procesy zmien v jadrách iných planét a geodynamické zmeny štruktúr, ako aj nárast atmosférických anomálií sa vyskytujú aj inde v našej slnečnej sústave. To by zase naznačovalo, že tieto cykly sú spôsobené vplyvom vonkajšieho kozmického pôsobenia na všetky planéty slnečnej sústavy. Toto je vzor opakujúcich sa klimatických katastrof, v ktorých dnes žijeme.
ktoré by mohli viesť k zániku ľudstva a našej planéty Zem. Ak sa pozrieme na Mars, uvedomíme si, že tento istý vzorec následného správania je len opakovanou pripomienkou odsúdenia tejto planéty na zánik. Priatelia, toto je pozadie, na základe ktorého s vami dnes hovorím. Až doteraz sa našej planéte podľa všetkého podarilo prekonať všetky predchádzajúce katastrofické cykly. Teraz je však opodstatnené očakávať, že Zem nebude schopná zmierniť tento súčasný cyklus. Hlavným dôvodom, prečo čelíme hrozbe zničenia, je jednoducho antropogénny faktor. Konkrétne my, ľudia, sme viedli vojnu s oceánmi. Úmyselne sme zasahovali do schopnosti oceánu vykonávať samoregulačnú tepelnú vodivosť, masovým zamorením našich vôd, znečisťujúcimi látkami na báze uhľovodíkov. My ľudia sme spôsobili, že naše oceány sú absolútne neschopné odovzdávať nadmerné endogénne teplo do atmosféry, čo je nevyhnutná a neoddeliteľná funkcia. Momentálne sa v hlbinách Zeme nahromadil nadbytok deštruktívnej endogénnej energie a tá istá nahromadená energia má potrebu urýchlene opustiť zemské jadro. Takýto únik hmotou ohraničenej energie spôsobí devastáciu povrchu Zeme a jej atmosféry. Predstavte si túto udalosť ako posledný infarkt Matky Zeme. K vyššie uvedenému zhrnutiu sa dospelo vo svetle nasledovného. Mnoho rokov som študoval klimatické zmeny. Na druhej strane som bol nútený preskúmať súvisiace klimatické a prírodné katastrofy a alarmujúci vývoj intenzity a škôd spôsobených na ľudských životoch. Dobre si uvedomujúc z mojej osobnej skúsenosti, že korelačná téma nebola dobre prijatá ani na politickej, ani vládou financovanej akademickej scéne výskumu, môj záujem o túto veľmi citlivú tému sa následne zintenzívnil. A v pravý čas som si uvedomil, že akékoľvek komplexné pochopenie tak zložitého a sofistikovaného predmetu by si vyžadovalo dôverné prepojenie nielen v rámci geofyzikálnej a astrofyzikálnej oblasti, ale aj v rôznych iných špecializovaných vedeckých oblastiach. Toto uvedomenie rýchlo vytvorilo mimoriadne širokú hĺbku vedomostí a zdrojov potrebných na získanie pevnej kontroly danej témy. Stručne povedané, potreboval som špecializované expertízy od ďalších kvalifikovaných, aby som dosiahol kompetentnú autoritu v tejto otázke globálnej zmeny klímy. Vedecká komunita, i keď s dobrými úmyslami, často financovaná protichodnými záujmami, sa bežne rozchádza v názoroch na riešenie náročných problémov. Preto optika, cez ktorú sa nazerá na danú tému, veľmi často nezodpovedá potrebám vedeckého skúmania. Problémom vedeckého sveta, ktorý má takéto otázky riešiť, je, že tento akademický svet je rozdelený. Všetko sa študuje v úzkých mantineloch špecifického vedného odboru. Zatiaľ čo otázku synchrónnej anomálnej destabilizácie všetkých vrstiev Zeme a s tým spojené riziko bezprostredného zničenia našej planéty možno skúmať len s využitím globálneho interdisciplinárneho prístupu. Otázka znie, ako to teraz dosiahneme? Na túto otázku som dlho nemal odpoveď. V skutočnosti až do roku 2022, aby som bol presný. Bolo to vo Washingtone DC, kde som konečne dostal odpoveď. V novembri 2022 som bol pozvaný ako rečník na podujatie, ktoré sa konalo v National Press Club, Národnom tlačovom klube, vo Washingtone DC, len 2 bloky od Bieleho domu. Podujatie bolo venované geopolitickým otázkam a zúčastnili sa ho uznávaní odborníci na vládne záležitosti z USA a zahraničia. Práve na tomto podujatí som si najprv vypočul závažnú správu o klimatických zmenách, ktorú predniesli členovia americkej pobočky projektu Tvorivá spoločnosť, ktorí boli tiež medzi pozvanými rečníkmi. Zástupcovia tvorivej spoločnosti predniesli dôležitú prezentáciu, v ktorej sa venovali jednému z najpálčivejších problémov, ktorý je predmetom môjho výskumu a obáv už mnoho rokov. Nárastu frekvencie a intenzity klimatických katastrof na Zemi spolu s možnosťami ich predpovedania, ako aj ich zmiernenia. Hoci nešlo o vyčerpávajúcu správu, ale skôr o výstižné shrnutie, už počas tejto prezentácie som rozpoznal jej hlbokú vedeckú hodnotu. Je to preto, lebo obsahovala unikátne vedecké údaje z oblasti geológie, klimatológie a seizmológie, ako aj hĺbkovú geofyzikálnu analýzu dynamiky procesov prebiehajúcich v zemskom jadre a ich vzájomného vzťahu s cyklickými procesmi vo vesmíre. Skutočne unikátne. Ich rétorika ma veľmi zaujala
a zhodovala sa s mojím vlastným chápaním problematiky. Okrem toho, cítim povinnosť zdôrazniť, že to bolo prvýkrát, čo som sa stretol s takou rozsiahlou vedeckou prácou, ktorá sa okrem iného zaoberala otázkami nadnárodnej bezpečnosti, čo tiež spadá do rozsahu mojej špecializácie. Obrovskou hodnotou tejto správy pre mňa bolo, že sa zaoberala nielen problémom zhoršovania ekosystému našej planéty a zintenzívnením klimatických katastrof, ale aj otázkou nevyhnutnosti týchto klimatických procesov a kritickou nutnosťou nájsť spôsoby, ako im čeliť. Tieto zistenia upútali moju osobnú pozornosť a začal som spolupracovať s tvorivou spoločnosťou, pričom som pokračoval v štúdiu ich práce, publikácií a vedeckých poznatkov, s ktorými pracujú. V apríli 2023 som sa dokonca ako čestný hosť zúčastnil medzinárodného fóra organizovaného tvorivou spoločnosťou s názvom Globálna kríza, východisko existuje, ktoré bolo preložené do 150 jazykov. V skutku pôsobivé. Dôkladne som si preštudoval aj rozsiahlu správu o klíme v dvoch častiach, pričom prvá časť bola prezentovaná na predchádzajúcom medzinárodnom fóre Globálna kríza, naša záchrana je v zjednotení, a druhá časť na tom, kde som predniesol svoju prezentáciu. Táto správa mala vysokú vedeckú úroveň a jej základ spočíva na dôkladnej a hĺbkovej analýze geofyzikálnych a astronomických procesov, ako aj vzorcov zmien, vyskytujúcich sa v jadre našej planéty, oceáne, atmosfére, v blízkosti Zeme a kozmickom priestore. Ich interdisciplinárny prístup mi pripadal celkom pôsobivý a oceňujem ho. Hlboké spracovanie údajov obsiahnutých v správe, využitie širokého spektra vedeckých zdrojov a logická konzistentnosť, na ktorej sú založené ich argumenty, jasne svedčia o monumentálnom medzinárodnom úsilí, ktoré sa rozvinulo počas jej tvorby. A to aj napriek tomu, že správa na moje poľutovanie nebola prezentovaná vo vedeckom jazyku, ale skôr v jazyku upravenom tak, aby ho pochopila široká verejnosť. Najdôležitejším aspektom tejto správy bola prezentácia matematického modelu postupu klimatických katastrof, ktorý starostlivo pripravil interdisciplinárny tím vedcov. Podľa tohto modelu existuje extrémne vysoká pravdepodobnosť, že do roku 2036 naša planéta stratí svoju atmosféru v dôsledku erupcie kolosálneho množstva magmy v blízkosti Mariánskej priekopy, po ktorej bude nasledovať silný hydraulický ráz v Tichom oceáne. V dôsledku toho sa planéta premení na entitu podobnú Marsu bez života. Rovnako ma zaujalo ich tvrdenie, že do 7 rokov sa život na planéte môže stať neznesiteľným. V dôsledku extrémne stúpajúcich teplôt ako atmosféry, tak oceánov, zvýšenej seizmickej a sopečnej aktivity, zvýšenej sily hurikánov a tajfunov na planéte. Tento matematický model som preskúmal a overil a na základe verejne dostupných údajov som nezávisle skonštruoval progresívne grafy. Obratom som zistil, že všetky závery vedcov týkajúce sa skutočného rozsahu klimatickej katastrofy spolu s ich výpočtami a matematickým modelom, ktorý navrhli, sú jednoznačne presné. Ich zistenia sú založené výhradne na dôveryhodných, spoľahlivých a overiteľných údajoch z otvorene dostupných zdrojov. Najviac ma zarazila skutočnosť, že všetky údaje, ktoré prezentovali na fóre, pochádzali výlučne z otvorených zdrojov. A oni boli prví, ktorí tieto informácie zhromaždili, zanalyzovali a vyvodili z nich závery. Považoval som to a stále považujem za nepochopiteľné, prečo sa nikto nepodujal na túto úlohu pred nimi. Nespochybniteľné údaje jednoznačne naznačujú, že katastrofy na Zemi eskalujú geometrickou postupnosťou a v priebehu iba 13 rokov prestane na našej Zemi existovať život, čo je osud, ktorý postihne žiaľ aj ľudstvo. Táto informácia vyvoláva hlboké znepokojenie a v skutočnosti je to práve dôvod, prečo sa na vás dnes obraciam. Predtým, ako prejdem k podstate môjho prejavu, rád by som zdôraznil významný aspekt, ktorý má prvoradý význam a predstavuje veľkú hodnotu. Chcel by som upriamiť vašu pozornosť na nasledujúcu otázku. Konkrétne, ak vezmeme do úvahy mimoriadne presné a komplexné zobrazenie zmien klimatických podmienok planéty, ktoré predstavili účastníci tvorivej spoločnosti a berúc do úvahy hĺbku a neuchvejnú presnosť ich analýzy,
ktorá presahuje možnosti akejkoľvek univerzity alebo národa v modernom svete, vynára sa prirodzená otázka. Odkiaľ obyčajní dobrovoľníci získavajú také hlboké a komplexné vedomosti, ktoré sa vymykajú súčasným vedeckým sféram? Hlboko som sa zaoberal štúdiom tejto problematiky a zistil som, že v rámci projektu Tvorivá spoločnosť je popri mnohých iných organizáciách aj medzinárodné spoločenské hnutie ALLATRA, ktorého dobrovoľníci sa na projekte tiež aktívne podieľajú. Pustil som sa do dôkladného skúmania ALLATRA. Ponoril som sa do štúdia ich aktivít a publikácií. Zistil som, že ALLATRA už od roku 2014 nastoľuje otázku neúprosnej eskalácie klimatických katastrof a ich cyklického charakteru. Tvorivá spoločnosť ako oficiálny projekt, však pokiaľ viem, začala až v roku 2019. Je pre mňa očividné, že úsilie dobrovoľníkov ALLATRA poslúžilo ako zdroj základných vedeckých východísk projektu Tvorivá spoločnosť. Vedecké poznatky zaštítené ALLATRA tak nachádzajú svoje pokračovanie a verejné šírenie v rámci projektu Tvorivá spoločnosť. Okrem toho mám dostatok dôvodov domnievať sa, že vedecké informácie sprístupnené verejnosti prostredníctvom projektu sú len špička ľadovca v porovnaní s rozsahom znalostí, ktoré majú predstavitelia hnutia ALLATRA. Prirodzene bola podnietená moja zvedavosť, pokiaľ ide o pôvod týchto znalostí v rámci ALLATRA. Dôkladným skúmaním tejto záležitosti som zistil, že dlho pred oficiálnou registráciou tohto medzinárodného hnutia sa už 10 ročia aktívne angažovala neoficiálna a rozsiahla interdisciplinárna komunita vedcov. Táto komunita pozostávala z odborníkov rôznych špecializácií. Fyzici, geofyzici, geológovia, historici, archeológovia, neurofyzici, dokonca aj politológovia, religionisti, psychológovia, psychiatri a odborníci z obrovského množstva ďalších vedeckých disciplín. Títo vedci boli rozptýlení v rôznych vedeckých inštitúciách a laboratóriách v rôznych krajinách po celom svete. To, čo ich všetkých spájalo, bol skutočný smäd po poznaní. Napriek tomu im často chýbala príležitosť ponoriť sa do mnohých kľúčových aspektov ich vedných oblastí kvôli cenzúre a tlaku zo strany akademickej komunity. Preto sa pustili do nezávislej činnosti, pričom spojili svoje multidisciplinárne odborné znalosti, aby preskúmali našu históriu, našu planétu a našu spoločnosť ako celok. Bez obmedzení ochotne začlenili do svojej práce teórie, ktoré boli vedeckou komunitou zakázané alebo prehliadané. Predstavitelia tejto medzinárodnej komunity vedcov sa zaoberajú skúmaním rôznych aspektov prírody a kozmu a vykonávajú výskum v širokom spektre vedných disciplín. Využívajú napríklad rôzne oblasti vedy, ako je časticová fyzika, kvantová fyzika, jadrová fyzika, astrofyzika, klimatológia, paleoklimatológia, archeológia, geológia, geofyzika, glaciológia, ako aj gerontológia, biofyzika, cytológia a dokonca aj história, lingvistika, religionistika a psychofyziológia a mnohé ďalšie vedecké oblasti. Počas svojho výskumu táto skupina vedcov odhalila hlboké a nezvratné zmeny vyskytujúce sa na Zemi, úzko spojené s vplyvom cyklických kozmických javov. Je pozoruhodné, že identifikovali špecifickú formu kozmického žiarenia, ktorú súčasná veda nepreskúmala, no má vplyv na zemské jadro každých 12 000 rokov. Zistili tiež, že to vedie k narušeniu geologickej a klimatickej rovnováhy planéty. Toto žiarenie destabilizuje zemské jadro, čo povedie k stupňovaniu frekvencie aj magnitúdy zemetrasení, sopečným výbuchom, tsunami, hurikánom, povodňam, suchám a iným katastrofickým udalostiam. Predpovedajú, že v blízkej budúcnosti tieto kataklizmy dosiahnu mieru, ktorá povedie k rozsiahlym stratám na ľudských životoch, zničeniu infraštruktúry a potenciálnemu kolapsu celej ľudskej civilizácie. Prirodzene, vedci v tejto komunite si uvedomili, že nemôžu ďalej mlčať o tejto pravde a že je potrebné spustiť poplach, aby sa o tom ľudia dozvedeli. Avšak veľmi dobre chápu, že nemôžu otvorene odhaliť seba a svoj výskum.
Ak by to urobili, nie len, že by ohrozili svoj život a kariéru, ale hlavne si uvedomili, že verejné vyjadrenie nesúhlasu s oficiálnym vedeckým názorom by mohlo viesť k strate zamestnania a k obmedzeniu ich prístupu k laboratóriám a zariadeniam, ktoré sú nevyhnutné na ďalšie skúmanie globálnej hrozby, ktorú odhalili. Chápali, ako systém funguje zvnútra a zároveň si uvedomovali, že odhalenie pravdy by ich vystavilo prenasledovaniu a hrozbám zo strany síl, ktoré majú záujem na zachovaní súčasného stavu a na utajení pravdy pred verejnosťou. Preto sa títo vedci rozhodli postupovať krok za krokom. Najprv založili organizáciu s názvom Lagoda, ktorá slúžila ako platforma pre výmenu informácií a koordináciu činností. Rozhodli sa tiež nájsť spôsob, ako priniesť tieto vedomosti verejnosti s pomocou ľudí, ktorým na tom záleží. Následne založili medzinárodné spoločenské hnutie s názvom ALLATRA, pomenované podľa rovnomernej knihy. A tak táto medzinárodná skupina vedcov našla podporu medzi obyčajnými ľuďmi z rôznych krajín a rôznych profesí, ktorých tiež zaujímalo vedecké bádanie a záchrana planéty. ALLATRA sa stala zjednocovacou platformou ako pre vedcov, tak aj pre ľudí rôznych profesí a zameraní po celom svete. Takto sa vedci mohli venovať skutočnej vede bez toho, aby museli opustiť svoje pozície a bez toho, aby museli dodržiavať inštrukcie zhora. A ľudia zase začali aktívne šíriť informácie o zmene klímy a kataklizmách prostredníctvom internetu, sociálnych sietí, videí, kníh, prednášok a iných fóriem vzdelávania. Rovnako vykonávali praktické experimenty a pozorovania, ktoré potvrdzovali hypotézy predložené týmito vedcami. Vo svojich prácach vedci z ALLATRA používajú metódy rôznych vedeckých disciplín, lingvistiky, archeológie, astronómie, geológie, paleoklimatológie a iných. Porovnávajú množstvo informačných zdrojov a materiálov z rôznych jazykov z celého sveta a identifikujú spoločné vzorce a tendencie. Kriticky vyhodnocujú existujúce teórie a navrhujú alternatívne pracovné hypotézy. Svoju expertízu, skúsenosti a vedomosti smerujú v prospech celého ľudstva. Musím priznať, že na mňa takáto dôkladná práca urobila hlboký dojem. V mojom vlastnom vedeckom úsilí, bez ohľadu na oblasť, ktorej som sa venoval, som sa vždy snažil ponoriť sa do podstaty každého vedného odboru. Či už je to časticová fyzika, alebo vzorce sopečných procesov. A podobne, ALLATRA zvolila rovnaký prístup. Rovnako by som chcel zdôrazniť jedinečný prístup vedcov z ALLATRA k štúdiu náboženstva. Sú naozaj výnimoční vo svojej kritickej analýze náboženstiev z vedeckého uhla pohľadu. Pre týchto vedcov je náboženstvo vnímané predovšetkým ako história. Toto je niečo, čo sme my vedci vo všeobecnosti prehliadali alebo podceňovali. A to je chyba. ALLATRA do hĺbky skúma rôzne aspekty náboženstva. Doktrinálne, sociálne, psychologické, ako aj dejiny, filozofiu, symboliku a etiku rôznych svetových náboženstiev. Študujú manipulácie a skreslenia vyskytujúce sa v náboženstvách v dôsledku vplyvu politiky, ekonomiky a osobných záujmov. Toto všetko je dôkladne skúmané pre pochopenie, prečo my, ľudstvo, nežijeme v zjednotenom, bezpečnom a mierovom svete, ako nám to odkázali tí, ktorých náboženstvá nazývajú prorokmi. A kto boli proroci? Boli to najmúdrejšie osobnosti, ktoré predstavili základy etického a morálneho správania a hlavné hodnoty jednotnej, bezpečnej a mierovej spoločnosti. Taktiež varovali o cyklickej povahe klimatických katakliziem a ich následkov. V podstate je to to, o čom hovorí ALLATRA. Paradoxom však je, že väčšina ľudí žijúca na svete žiaľ nie je schopná porozumenia plnej hĺbky vedeckých informácií, prezentovaných a realizovaných ALLATRA. Dokonca si dovolím tvrdiť, že len málo kto dokáže pochopiť skutočný vedecký poklad, ktorý pred nami leží už toľko rokov. Niekomu sa môže zdať jednoduchšie označiť ju ako náboženstvo, ale v ALLATRA nie je žiadne náboženstvo. Je v nej veda a pravda. Tí, ktorí nazývajú ALLATRA náboženstvom, sú buď nedostatočne vzdelaní, alebo zaujatí. Nevidia pravdu, ktorá je priamo pred nimi. Nie sú schopní pochopiť plnú dôležitosť a hodnotu ALLATRA pre celé ľudstvo. V skutočnosti ALLATRA je veda. Je to encyklopédia v znalosti. Je to najzásadnejšia a najgeniálnejšia organizácia,
ktorá spojila všetky vedecké odbory na interdisciplinárnej úrovni pre jeden spoločný cieľ – zachovať život celého ľudstva. Plne rozumiem tomu, prečo je Allatra teraz vystavená tlaku a perzekúcii zo strany istej nadnárodnej organizácie, ktorá kontroluje tento svet a pôsobí v tieni. Prirodzene som si vedomý toho, že táto prastará organizácia, existujúca tisícročia, vládne tomuto svetu, tzv. Architekti tohto sveta. Allatra so svojím fundamentálnym výskumom odhaľuje ich schémy a plány a preto sa stala terčom ich útokov a opozície, pretože spôsobuje nepríjemnosti v ich zaužívanom systéme riadenia sveta. To však nie je predmetom nášho dnešného rozhovoru. Prejdem k najzásadnejšiemu bodu mojej správy. Aspekt znalosti Allatra, ktorý dnes predstavuje najvyšší záujem nielen pre mňa, ale pre celé ľudstvo, je, ako Allatra chápe klimatické zmeny a katastrofický vývoj katakliziem. Popritom sú to aj znalosti o tom, ako prekonať túto skutočne bezprecedentnú výzvu v dejinách ľudstva. Tieto znalosti sú založené na hlbokom pochopení zákonov, ktorými sa riadi Zem a vesmír, čo umožňuje robiť predpovede a projekcie budúcich scénárov zmeny klímy a dôsledkov týchto zmien pre život na planéte. Tieto znalosti ponúkajú reálne riešenie pre prežitie ľudstva uprostred globálnej klimatickej hrozby. Tieto znalosti nemôžeme ignorovať alebo odmietnúť, ak chceme zachovať našu planétu a našu budúcnosť. Teraz sa vrátim k tomu, čo som zistil o Allatra, o aktivitách tejto vedeckej medzinárodnej komunity, ktorá dlho zostávala skrytá pred pozornosťou verejnosti. A čo je dôležitejšie, pôsobila v utajení, unikajúc vševidiaciemu oku architektov tohto sveta. Túto skupinu tvoril veľký počet vedcov, ktorí sa venovali interdisciplinárnemu výskumu klimatických a geodynamických zmien na planéte už od roku 1996. Práve vtedy došlo k prvým podstatným zmenám v zemskom jadre, ktoré boli zistené zmenami v magnetickom poli a geofyzikálnych parametroch planéty. Zástupcovia tejto skupiny vedcov organizovali expedície, získavali ľadové jadrá a vykonávali terénny, satelitný a laboratórny výskum. Skúmali údaje spektrálnej gravimetrie, seizmickej tomografie, geochronológie a chemického zloženia ľadu. Analyzovali izotopické zloženie vody, koncentráciu sopečných plynov, teplotu povrchu a dna oceánov, seizmickú aktivitu, slnečnú aktivitu a ďalšie faktory ovplyvňujúce klímu. Vykonali geodynamické modelovanie. Analyzovali nielen geologické a paleoklimatické záznamy, ale aj čo považujem za rovnako dôležité, údaje z histórie, archeológie, mytológie a náboženstva. Celý obraz nášho vesmíru skladali ako puzzle, pričom brali do úvahy históriu a údaje, ktoré získali prostredníctvom empirickej vedy. Výskumníci z Allatra prejavili obrovskú hĺbku vedeckých poznatkov a objavov, ktoré presahujú naše súčasné chápanie. V nasledujúcej rozprave uvediem len niektoré dôkazy o ich pokročilých schopnostiach. Uvediem jeden príklad. Pred 10 rokmi zverejnili svoj objav, že tok endogénnych neutrín zo zemského jadra predznamenáva blížiace sa seizmické udalosti. Toto odhalenie bolo založené na empirickom výskume, ktorý sa uskutočnil prostredníctvom nasadenia prenosných zariadení na detekciu neutrín vyvinutých samotnými výskumníkmi. Je pozoruhodné, že tieto prenosné detektory mohla niesť jedna osoba, čo je ohromný rozdiel v porovnaní s obrovskými modernými neutrínovými observatóriami, ktoré si na fungovanie vyžadujú rozsiahle budovy a laboratória. Len nedávno naša súčasná veda potvrdila, že nárast toku neutrín z hlbín Zeme sa naozaj zvýšil v konkrétnych lokalizovaných oblastiach a pôsobí ako predzvesť hroziacich zemetrasení. Vedci Allatra predbehli všetky vedecké komunity vo svete o 10 ročia. Dospeli sme k rovnakým záverom až roky potom, čo ich dosiahli oni už dávno pred nami. Ich pokrok vo vedeckých objavoch ich umiestnil značne do popredia pred naše vlastné vedecké snahy. Navyše, pred 10 rokmi nás vedci Allatra upozornili na to, že sa zvýši počet klimatických utečencov
a že tento problém si vyžaduje okamžitú pozornosť. Varovali nás pred hromadnou neregulovanou klimatickou migráciou. Vtedy ich nikto nepočúval. A teraz sa o tejto téme rozprával vo všetkých médiách. V tých časoch sme si neuvedomovali naliehavosť tohto problému. A prirodzene, varovania Allatra neboli vypočuté. Ale teraz je čas, keď vstupujeme do najnebezpečnejšieho obdobia pre život na planéte. Už viac nemáme právo ignorovať práve znalosti. Ako som už skôr naznačil, práve vďaka interdisciplinárnemu a nezaujatému prístupu vedcov Allatra bola identifikovaná príčina anomálnych zmien v zemskom jadre a nárastu katastrof v súčasnosti. Touto príčinou je cyklický charakter klimatických katastrof, ktorý sa na našej planéte vyskytuje každých 12 000 rokov. S ešte väčšou intenzitou každých 24 000 rokov. Tento cyklický fenomén pomenovali metaforicky klimatický Kerberos, podľa nemilosrdného tvora z gréckej mytológie. Podľa doterajších odhadov plne vstúpime do tohto cyklu v roku 2024. Ale v skutočnosti už dnes pozorujeme, že svet sa začína rúcať a už teraz je nárast intenzity a frekvencie katakliziem tak rýchly, aký nebol pozorovaný v predošlých cykloch. Zamyslite sa napríklad nad tým, čo sa stalo v Číne len počas mesiaca júl 2023. Podľa údajov čínskeho ministerstva pre riadenie mimoriadnych udalostí bolo 16 miliónov ľudí z 27 provincií, autonómnych regiónov a obcí zasiahnutých záplavami, zosuvmi pôdy, suchom a tornádami. Z nich bolo 703 000 jednotlivcov evakuovaných. Navyše, od začiatku augusta 133 000 ľudí zasiahli povodne v Pekingu. Jedná sa o najrozsiahlejšiu povodeň v Číne za posledných 140 rokov. 6. augusta spôsobilo zemetrasenie s magnitúdou 5,5, zrútenie 126 budov. V priebehu niekoľkých dní Čína utrpela enormné straty, ktoré naďalej narastajú o miliardy dolárov. Čína je druhou najväčšou svetovou ekonomikou z hľadiska HDP a je lídrom v inováciách a technológiách. Geografická poloha Číny ju však robí zraniteľnou voči rôznym prírodným katastrofám, ako sú záplavy, suchá, zemetrasenia a tsunami. S vysokou presnosťou však môžeme tvrdiť, že v dôsledku nárastu intenzity a frekvencie klimatických katastrof je Čína na pokraji ekonomickej krízy, ktorá by mohla mať nepredvídateľné dôsledky pre celé naše globálne spoločenstvo. Globálny obchod a výroba budú mať značné ťažkosti, ak sa čínska ekonomika a priemysel zrúti. Humanitárne katastrofy spojené s masovou migráciou obyvateľstva, epidémiami a hladomorom sú tiež pravdepodobné. Je kľúčové zdôrazniť, že Allatra už dávno predtým varovala, že Čína, podobne ako kolos s hlinenými nohami, bude v blízkej budúcnosti zdevastovaná v dôsledku prírodných katastrof. Tiež varovali, že z celej Číny ostanú len 2 malé obyvateľné oblasti. Paradoxne, práve tieto oblasti v súčasnosti nemajú vybudovanú potrebnú infraštruktúru alebo priemysel. Navyše, tieto oblasti sú tak malé, že by sotva mohli ubytovať čo i len zlomok obyvateľstva, nehovoriac o priemyselných kapacitách. Ďalším je Blízky východ, najmä Spojené arabské emiráty. Je to jeden z regiónov, ktorému vedci z Allatra predpovedali veľmi rýchlu eskaláciu frekvencie a intenzity klimatických katastrof. Vedci z Allatra nielenže poskytli presnú predpoveď zintenzívňujúcich sa katastrof v tomto konkrétnom regióne, ale aj varovali, že celé územie Spojených arabských emirátov sa čoskoro stane pustou púšťou. Súčasné pozorovania potvrdzujú ich predpovede, keďže katastrof v tomto regióne pribúda každým rokom. A toto je len začiatok. Vedci z Allatra predpovedali dynamiku klimatických katastrof, ktoré sa už po celom svete zintenzívňujú a ničia našu planétu a naše životy. Ale to, čo predpovedajú pre našu blízku budúcnosť, je však ešte viac alarmujúcejšie. Chcel by som zdôrazniť, že môjim zámerom nie je vás vystrašiť, ale informovať vás o realite
ktorej som bol sám osobne svedkom. Preštudoval som údaje, vedecké výskumy a predpovede od Allatra a bol som ohromený ich hĺbkou a relevantnosťou. Zvažte nasledujúce. Zatiaľ čo vedecká komunita je zaneprázdnená snahou porozumieť kvantovej mechanike, oblasti, ktorá stále uniká nášmu plnému chápaniu, vedci z Allatra už dlho skúmajú otázky za kvantovou hranicou. Otázky, ktoré musíme urýchlene študovať, aby sme mohli riešiť vplyv vonkajšieho kozmického žiarenia na jadro našej planéty. Aby sme to dosiahli, musíme zmobilizovať všetky naše zdroje a integrovať všetky naše schopnosti. Ako ľudia sme zlyhali a nepočuli varovania Allatra pred 10 rokmi, keď sme mali dosť času. Bude to fatálne zlyhanie ľudstva, ak ich budeme ignorovať teraz. Súčasný stav globálnej ekonomiky a klímy si vyžaduje okamžité a koordinované kroky všetkých zainteresovaných strán. Aké stratégie by sa mali použiť, aby sme prekonali krízy spojené s hospodárskym poklesom a klimatickou zmenou? Je naozaj potrebné budovať ukrytové mestá s vertikálnymi farmami, aby sme prežili ešte niekoľko rokov a nakoniec aj tak zahynuli? Alebo je nevyhnutné riešiť tento problém na globálnej úrovni? Niektorí vedci a tvorcovia politiky sa bránia šíreniu informácií o vážnosti situácie, aby nevyvolali paniku a destabilizáciu spoločnosti. Ale takýto prístup môže byť nebezpečný, pretože bráni hľadaniu praktických riešení tohto problému. Podobá sa to situácii, keď je pacient chorý a odmieta ísť k lekárovi a dúfa, že sa to samo vylieči. V takýchto prípadoch riziko úmrtia pacienta významne narastá. Preto je nevyhnutný otvorený a objektívny dialóg medzi všetkými zainteresovanými stranami, aby sa zvolila optimálna stratégia na záchranu ľudstva pred globálnou katastrofou. S čím sa však svetové spoločenstvo zaoberá v súvislosti s riešením klimatických problémov? Stále zbierame prostriedky na boj so zvyšovaním koncentrácie CO2, ktorý je vlastne kompenzačný mechanizmus 12-tisícročného cyklu katastrof. Je to následok zohrievania oceánov, ktorý vedie k nárastu emisí CO2. Následný prirodzený krok kompenzácie zvyšovania tepla planéty je aktivácia sopiek. Je to prirodzený proces. Prečo? Pretože naša planéta bude zvyšovať koncentráciu CO2 všetkými možnými spôsobmi. Naša planéta teraz potrebuje zvýšenie koncentrácie CO2, nie jej zníženie. K nárastu koncentrácie CO2 dochádza vždy počas cyklu, ako ukazujú nestranné štúdie ľadových jadier a vedci z Allatra o tom už nejaký čas otvorene hovoria. Ako tento kompenzačný mechanizmus funguje? Vyparovanie z oceánov najprv nasíti atmosféru molekulami vody, po ktorom nasledujú emisie rozptýleného CO2 z oceánov, čím sa v stredných vrstvách atmosféry vytvorí ochranný štít proti vonkajšiemu žiareniu a poskytne sa šanca na pretrvanie života na planéte. Na základe dlhodobých pozorovaní geologickej aktivity Zeme sa ukázal istý vzorec. Práve počas 12-tisícročného a 24-tisícročného cyklu dochádza k nárastu počtu a sily rôznych typov sopečných erupcií, vrátane stratovulkánov. Je to súčasť prirodzeného samoregulačného mechanizmu planéty, zameraného na zvýšenie hladiny CO2 v atmosfére na ochranu. Oceán zohrával kľúčovú kompenzačnú úlohu aj v minulosti. Prenášal endogénne teplo z hlbín Zeme do atmosféry, čím ochladzoval magmu. Oceán tiež prispieval k produkcii dostatočného množstva kyslíka v spodných vrstvách atmosféry, čím vytváral podmienky pre život. Zároveň sopky vypúšťaním CO2 do horných vrstiev atmosféry vytvárali efekt štítu, ktorý chránil Zem pred kozmickým žiarením. Avšak našou činnosťou, keď sme ako ľudia znečistili oceán plastmi a uhľovodíkmi, sme narušili jeho kompenzačný mechanizmus, čo spôsobilo, že oceán prestal plniť svoju primárnu funkciu ochladzovania magmy. To je skutočne alarmujúce, pretože v predchádzajúcich cykloch to bol práve oceán, ktorý zachovával život na planéte počas cyklických katastrof. My sme sa však o túto ochranu pripravili, čím sme ešte viac zhoršili už aj tak veľmi silný 24-tisícročný cyklus katastrof. Preto dnes čelíme riziku, že sa zopakuje osud Marsu, ktorý v dôsledku intenzívneho kozmického žiarenia tiež prišiel o oceán a atmosféru. Pred mnohými rokmi sa nám to všetko snažili sprostredkovať vedci Allatra,
ktorí upozorňovali na katastrofálny stav oceánov a ich kľúčovú úlohu v budúcnosti našej planéty, keď sme ešte nemali jasnú predstavu a úplné povedomie o tomto probléme. Vedci Allatra neboli vypočutí, pretože podľa nášho názoru sa zdalo, že s oceánom je všetko v poriadku. Bolo to tak. Teraz sme však svedkami úplne inej situácie. V súčasnosti sa v horných vrstvách oceánu nahromadila značná energia, o ktorej sa už diskutuje v otvorených vedeckých zdrojoch. Mlčí sa však o tom, o čom vedci z Allatra hovoria už dlho. Že oceán akumuluje oveľa viac energie v spodných hladinách, čo má deštruktívny dopad na našu atmosféru. A dôsledky toho vidíme už dnes. Energia nahromadená v oceáne je mimoriadne nebezpečná. Vieme, že ak sa energia niekde nahromadí, prirodzene sa uvoľní. Bola by to pre nás katastrofa, keby sme nezačali konať hneď v tejto chvíli. Ľudstvo vďačí Allatra za to, že ešte stále existuje možnosť zmobilizovať naše spoločné úsilie na vyriešenie tejto najdôležitejšej úlohy. Ešte stále môžeme zachrániť našu planétu. Ak však budeme otáľať s našimi krokmi, môže sa stať, že sa nám nepodarí zabrániť katastrofe, ktorá sa na nás valí. Naša planéta dnes čelí bezprecedentnej katastrofe. Táto situácia by sa zdala beznádejná, keby nebolo jedného zásadného a cenného faktora – Allatra. Predstavitelia Allatra nás začali verejne upozorňovať na toto klimatické nebezpečenstvo už pred viac ako 10 rokmi. O hrozbe, ktorá sa vznáša nad planétou a celým ľudstvom. A ponúkli skutočné riešenie, ozajstné riešenie. Ale počúvali sme ich? Nie. Počúvala ich vedecká komunita? Nie. My vedci sa považujeme za príliš múdrych na to, aby sme počúvali niekoho iného. Aj ja som bol taký. Bol som zvyknutý veriť len vlastným údajom, vlastným výpočtom a vlastným dôkazom. A teraz som sám dôkladne preskúmal všetky údaje, ktoré poskytla Allatra. Overil som matematický model, ktorý predpovedá geometrický priebeh rastu klimatických katastrof. A potvrdil som, že je žiaľ presný. Ja, Egon Cholakian, ako človek, ktorý sa podieľal na vývoji metodiky analýzy spoľahlivosti informácií, ktorú dnes používa CIA a iné spravodajské služby, som tento matematický model dôkladne preskúmal. Mám dostatočné odborné skúsenosti a kompetencie na to, aby som potvrdil skutočnosť, že je pravdivý, presný a odráža skutočnú dynamiku a trend. Áno, nie je to upokojujúci trend, ale toho nerobí menej reálnym. Každý vedec si to môže nezávisle overiť jednoduchým vykonaním svojich výpočtov s použitím údajov z otvorených zdrojov. Tento matematický model je absolútne reálny. Rovnako reálny ako skutočnosť, že moderné ľudstvo má menej ako 10 rokov na to, aby prijalo rýchle a rázne opatrenia na svoje prežitie. Možno sa vám zdá, že som príliš často spomínal Allatra, ale je to len preto, že si možno plne neuvedomujete hodnotu a význam jej prínosu pre našu budúcnosť. Keby sme len skôr počúvali to, čo nám hovorili predstavitelia Allatra, dnes by sme mali viac šancí a viac príležitostí riešiť tento globálny problém a už teraz sa vyhnúť mnohým klimatickým katastrofám, ktoré si žiaľ nezvratne vyžiadali a ešte vyžiadajú nespočetné množstvo životov. Mohli sme zabrániť strate toľkých ľudských životov, keby sme počúvali správu Allatra. Ale neurobili sme to. Áno, dobre chápem, že znalosti Allatra sú také rozsiahle a hlboké, že ich dokáže úplne pochopiť len niekoľko dobre vzdelaných ľudí. Ale tí, ktorí to pochopiť dokážu, aby sme jeho hodnotu sprostredkovali ostatní. Pochopil som ich význam a preto som tu a hovorím vám o dôležitosti znalosti Allatra. Možno by som si to neuvedomil, keby som sa nestretol s predstaviteľmi tvorivej spoločnosti vo Washingtone DC. Vtedy ma ohromilo, ako otvorene, odvážne a s jasnou mysľou diskutovali o najdôležitejších a najzložitejších problémoch našej doby. Vtedy som si uvedomil, že títo odvážni ľudia vedia, čo robia a vedia, prečo to robia.
A teraz vám chcem povedať, že všetci vďačíme Allatra, prinajmenšom za to, že nám dáva nejakú šancu na prežitie. Allatra nám túto šancu poskytla pred 10 rokmi, keď prvýkrát hovorila o nevyhnutnosti globálneho zjednotenia ľudstva a rozhodných krokoch na stabilizáciu klímy. Ale my sme ich nepočuli. Nechceli sme ich počúvať. Žili sme ďalej ako predtým a ignorovali sme realitu. Stratili sme 10 rokov. 10 rokov, ktoré sme mohli využiť na zmenu sveta k lepšiemu. 10 rokov, ktoré sme mohli využiť na zabránenie katastrofe. 10 rokov, ktoré sme mohli stráviť budovaním novej spoločnosti a záchranou planéty. Ale rozhodli sme sa tak neurobiť. Vedecká komunita už nemá čas na hádky, pochybnosti alebo prokrastináciu. Už nemáme čas písať články kvôli citáciám, zabezpečovať granty, získavať tituly, peniaze alebo vplyv. Už nemáme čas čakať na schválenie, povolenie alebo podporu. Máme už len čas konať. Konať teraz a konať spoločne. Preto by som chcel upriamiť vašu pozornosť na naliehavý problém, ktorý si vyžaduje okamžitú mobilizáciu všetkých intelektuálnych zdrojov ľudstva a kolektívne konanie. Naša planéta je pod vplyvom vážneho ohrozujúceho faktora, cyklického vonkajšieho kozmického vplyvu, ktorý destabilizuje jadro našej planéty. Túto informáciu nám Allatra prvýkrát predstavila pred 10 rokmi a teraz ju potvrdzujú podobné aktivity na ostatných planétach v slnečnej sústave. Hovorili o tom už pred 10 rokmi, ale len nedávno sme pozorovali tieto zmeny na iných planétach. Ak sa rozhodneme tieto skutočnosti ignorovať, svet je odsúdený na zánik. Aby sme zachránili našu planétu, život na nej a našu budúcnosť, ja, Egon Cholakian, doslova oslovujem všetkých. Potrebujeme okamžite vytvoriť jednotné medzinárodné vedecké centrum. V podstate medzinárodnú interdisciplinárnu alianciu najlepších svetových vedcov, ktorí budú pracovať na riešení tohto problému. Potrebujeme plodnú spoluprácu špecialistov z rôznych odvetví vedy, ako časticová fyzika, astrofyzika, neutrinová astrofyzika, planetárna veda, klimatológia, atmosférická fyzika, oceánografia, ekológia, paleoklimatológia, geofyzika, seizmológia, vulkanológia, geológia, hydrogeológia, glaciológia, kryológia, atmosférická chémia, magnetostratigrafia, fyzika Zeme, geodynamika, tektonika, geomechanika a mnohé ďalšie. Potrebujeme najbystrejšie mozgy tohto sveta, schopné myslieť nekonvenčne a inovatívne. Potrebujeme ľudí, ktorí sú pripravení spolupracovať a konať v záujme celého ľudstva. Pre úspešné a efektívne fungovanie jednotného medzinárodného vedeckého centra je mimoriadne dôležité zabezpečiť optimálne podmienky pre jeho fungovanie. Je nanajvýš dôležité poskytnúť vedeckému tímu neobmedzený prístup ku všetkým vedeckým zdrojom a neobmedzený prístup ku všetkým pozorovacím platformám, bez ohľadu na ich účel a povahu. To okrem iného zahŕňa, no nie je limitované na satelitné systémy, teleskopy, seizmografy, laboratória a oveľa viac. Takéto požiadavky súvisia so skutočnosťou, že medzinárodný tím vedcov bude musieť pokryť celé spektrum výskumu, od štúdia elektromagnetického poľa a blízkeho vesmírneho priestoru, až po pozorovanie seizmickej aktivity a procesov prebiehajúcich v zemskom jadre. Rozhodujúcim doplnkom k tomu bude zabezpečenie plného prístupu k existujúcim špičkovým technológiám, vrátane a nie výlučne inštitúcií ako CERN, NASA, Roskosmos, Čínsky národný kozmický úrad, CNSA a všetky ostatné. Pre efektívne naplnenie cieľov a úloh vytýčených pred jednotným medzinárodným výskumným centrom je absolútnou nevyhnutnosťou neobmedzené financovanie vedeckej činnosti bez akejkoľvek kontroly či zásahov do výskumného procesu zo strany politikov alebo korporácií. Je absolútne nevyhnutné zabezpečiť absolútnu autonómiu vo vedecko-výskumnej činnosti, počas ktorej my ako vedci preberáme plnú zodpovednosť za dosiahnuté výsledky.
Vďaka rozsiahlomu výskumu a významným skúsenostiam, ktoré nazbieral vedecký tím ALLATRA, sa naše vedecké skúmanie nezačne z nepopísaného listu, ale z podstatného východiskového bodu, založeného na znalostiach a odbornej expertízy vedcov ALLATRA. Nový prístup k fyzike, ktorý navrhli a ktorý presahuje oblasť kvantovej mechaniky, otvára potrebné horizonty pre celý náš výskum. Kľúčové riešenie víziev, ktoré pred nami stoja, leží na mimokvantovej úrovni. Chcem zdôrazniť, že si plne uvedomujem dôležitosť týchto informácií a našu zodpovednosť za ich účelné využitie výlučne v prospech spoločnosti. Nemôžeme dovoliť, aby sa naše vedecké úspechy dostali do nesprávnych rúk a boli použité na deštruktívne účely. Preto musíme počas našich aktivít dôsledne dodržiavať prísnu dôvernosť a zabezpečiť náležitú ochranu pred neoprávneným prístupom k nášmu výskumu. Dôvernosť je doslova kľúčová na to, aby sme zabezpečili, že akýkoľvek z našich úspechov bude použitý len na záchranu ľudstva a ďalšie zlepšenie života každého jednotlivca na tejto planéte a nie na vývoj a vytváranie nových fóriem zbraní namierených proti ľudstvu. Vďaka ALLATRA máme teraz šancu zastaviť globálne klimatické kataklizmy. Máme príležitosť využiť túto šancu prežiť ako ľudstvo. Vedecké poznatky, ktorými táto komunita disponuje, majú obrovský potenciál výrazne urýchliť realizáciu cieľov, keďže čelíme výzvam, ktoré presahujú kvantovú hranicu a vyžadujú od nás najvyššiu úroveň vedomostí a zručností. Čaká nás obrovská práca s mnohými zložitými úlohami, ktoré musíme vyriešiť. Naša práca nebude jednoduchá ani rýchla. Stretneme sa s mnohými ťažkosťami, prekážkami a rizikami. Napriek tomu musíme byť na to pripravení a nevzdávať sa. Musíme byť odvážni a vytrvalí. Musíme držať spolu v jednote. Musíme byť vedcami, ktorí zachránia svet. Rýchle vytvorenie jednotného medzinárodného výskumného centra a jeho okamžité spustenie do aktívnej činnosti je kľúčové pre úspešné splnenie našej životne dôležitej úlohy. Zdôrazňujem, že akékoľvek zdržanie pri koordinácii a vytváraní jednotnej vedeckej skupiny kriticky znižuje pravdepodobnosť dosiahnutia potrebného výsledku. Vyzývam všetky zainteresované strany, aby konali rýchlo a efektívne, aby zabezpečili najlepšie podmienky pre náš spoločný výskum zameraný na záchranu celého ľudstva. Vážení kolegovia, priatelia, dnes sa k vám ja, Egon Cholakian, obraciam s najdôležitejšou a najnaliehavejšou výzvou v dejinách ľudstva. Chcem osloviť všetkých vedcov sveta, tých, ktorí dokážu rozlíšiť pravdu od klamstva, tých, ktorí dokážu doslova pochopiť, čo sa deje s našou planétou, tých, ktorí vedia o skutočnej hrozbe klimatického kolapsu, no vidia aj perspektívy pre budúcnosť ľudstva. Obraciam sa na tých, ktorí zasvetili svoj život vede a praxi, a na tých, ktorí sa neboja hľadať pravdu. Prosím vás, aby ste sa zjednotili v záujme záchrany budúcnosti celého ľudstva, vašich životov a životov vašich detí a vnúčat. Zmeny, ku ktorým dochádza v jadre našej planéty, sú nepopierateľným faktom. Absencia nášho spoločného zásahu nevyhnutne povedie ľudstvo k jeho zániku. Jediní, ktorí sú dnes schopní navrhnúť funkčné riešenie tejto katastrofickej situácie, sú vedci. Správne a jediné riešenie tohto problému závisí od talentovaných, zjednotených vedcov, ktorí disponujú neobmedzenými vedeckými a finančnými zdrojmi. Musíme čo najskôr vytvoriť jednotnú vedeckú komunitu, slobodnú od vplyvu politických ambícií a ekonomických záujmov. Musíme konať spoločne ako jednotná sila, jednotná myseľ a jednotné srdce. Nemôžeme delegovať zodpovednosť za vyriešenie tejto zásadnej otázky na politikov, ktorí iniciujú spoločenské rozdelenie a konfrontácie. Nemôžeme si dovoliť plytvať drahocenným časom a zdrojmi na márne zbrojenie a nekonečné vojenské konflikty a spory. Nemôžeme ignorovať klimatické udalosti, ktoré sa rozvíjajú a naberajú na sile na našej planéte. Ak ich dnes budeme ignorovať a budeme pokračovať v ničení ekosystému našej planéty v honbe za mocou a materiálnym bohatstvom, my a všetky živé bytosti na Zemi budeme nevyhnutne čeliť záhube. Vyzývam všetkých vedcov, ktorým záleží na osude ľudstva,
aby sa pripojili k vytvoreniu jednotného medzinárodného vedeckého centra. Jeho účelom bude zapojiť sa do vedeckého výskumu a riešiť globálnu klimatickú hrozbu. Čoskoro budete môcť nájsť všetky potrebné informácie o tomto projekte na mojej webovej stránke spolu s formulárom na zaslanie životopisu a ďalších dokumentov. Čakám na vašu odpoveď, ak vám skutočne záleží na budúcnosti ľudstva. Naliehavo potrebujeme založiť jednotné centrum pre vedecký výskum, ktoré bude pracovať na riešení najzložitejšieho a najnaliehavejšieho problému našej doby. Chcem sa obrátiť aj na vedúcich predstaviteľov všetkých národov. V mene vedy a ľudstva ja, Egon Čoliakian, apelujem na vás, vodcovia národov sveta, s naliehavou výzvou. Zakopte vojnové sekery a zasadnite k rokovaciemu stolu. Je čas začať uvažovať o jednotnej globálnej ekonomike a konsolidovanom zjednotenom svete. Toto nie je len vyjadrenie mojich názorov. Je to absolútna nevyhnutnosť na zabezpečenie prežitia našej planéty. Odporúčam vám tiež, aby ste našli odvahu venovať veľkú pozornosť modelu tvorivej spoločnosti, ktorý ponúka obrovské perspektívy na rozvoj a prosperitu pre spoločnosť ako celok, aj pre každého jednotlivca. To je však budúcnosť. V súčasnom období však stojíme na pokraji globálnej katastrofy, ktorá by mohla viesť k tomu, že Zem zopakuje osud Marsu. Zdôrazňujem, že nejde o nepodložené tvrdenia. Toto je fakt. Dnes je nevyhnutné, aby ste pochopili rozsah práce, ktorú musia vedci vykonať na odvrátenie tohto scénára. Vedci budú potrebovať všetky dostupné zdroje, vrátane tých, ktoré sú v súčasnosti smerované do vojen, pretekov v zbrojení a tých, ktoré očerpáva korupcia. Splnenie úlohy takéhoto rozsahu si vyžaduje zabezpečenie slobody konania pre vedcov a zachovanie dôvernosti výskumného procesu. Potrebujeme vašu podporu. Čo najskôr musíme vytvoriť interdisciplinárny, viacvektorový mechanizmus na záchranu našej planéty so zapojením najlepších vedcov z rôznych krajín sveta. Je kľúčové konať rýchlo a súdržne. Na vyriešenie tohto problému máme maximálne 10 rokov. Preto dúfam, že moje posolstvo si dnes vypočujú nielen hlavy štátov, ale aj všetci novinári, zamestnanci ministerstiev zahraničných vecí a spravodajských služieb. Jednotné medzinárodné vedecké výskumné centrum sme mali začať formovať už minimálne pred 10 rokmi, keď Alatra prvýkrát byla na poplach ohľadom globálnej klimatickej hrozby. Vtedy sme na ich varovanie nereagovali. Úprimne dúfam, že dnes budeme mať dostatok múdrosti a obozretnosti, aby sme počuli a prehodnotili mnohé aspekty moderného usporiadania sveta v záujme prežitia ľudstva. Vstupujeme do obdobia exponenciálneho nárastu klimatických katastrof. Preto je otázka vytvorenia jednotnej medzinárodnej záchrannej služby naliehavá a nevyhnutná. V súčasnosti si princíp jednotného ekonomického modelu tiež vyžaduje hlbokú analýzu a rýchly vývoj. Prestaňte podnecovať neshody a spory. Teraz je čas zjednotiť svetové spoločenstvo v rámci jednotného ekonomického systému. Cesta k tejto jednote teraz závisí od vás a spôsoby, ako tento cieľ dosiahnuť, sú tiež vo vašich rukách. Nastal čas otvoriť hranice pre neobmedzený pohyb osôb. Klimatická migrácia je prirodzený proces, ktorý sa bude v nasledujúcich rokoch len zvyšovať. A preto je nevyhnutné vytvoriť pre ňu potrebné podmienky. Je čas vyhrnúť si rukávy a začať pracovať na záchrane ľudstva namiesto toho, aby sme sa sústredili na svoje vrecká a obhajovali záujmy vplyvných skupín. Teraz je čas, aby každý jednotlivec prevzal zodpovednosť. Môžeme nájsť východisko z tohto fatálneho klimatického kolapsu. Ako vedec to chápem. Ale musia byť vytvorené potrebné podmienky, aby sa tak stalo. Preto sa obraciam na svetových lídrov s výzvou, aby sme vytvorili všetky podmienky na vytvorenie jednotného medzinárodného vedecko-výskumného centra. To umožní výnimočným vedcom z celého sveta spojiť svoje úsilie a zabrániť zničeniu planéty a celého ľudstva. Budeme pracovať v podmienkach úplnej dôvernosti, pretože cesta, na ktorú sme sa vydali, presahuje dokonca aj kvantovú fyziku. Je oveľa hlbšia. Vďaka znalostiam, ktoré nám poskytla Alatra, vieme, kam sa v našom výskume ďalej uberať. Neoslovujem vás ako prezidentov.
ale ako ľudské bytosti. Ľudia, ktorí chcú žiť a dať život svojim potomkom. Ľudia, ktorí chcú vidieť prekvitajúcu zem a nie červenú púšť bez života. Ľudia, ktorí chcú byť tvorcami, nie ničiteľmi. Ľudia, ktorí chcú byť súčasťou histórie, nie jej koncom. Úpenlivo vás prosím, dbajte na moje slova a vytvorte podmienky na vytvorenie jednotného medzinárodného vedeckého výskumného centra. Je to naša posledná šanca na záchranu sveta. Musíme konať rýchlo a nerozťahovať rozhodnutia na roky a mesiace. Tí, ktorí nepochopili podstatu mojej správy, ju čoskoro pochopia, keď sa klimatický Kerberos objaví na prahu ich domu. Tí, ktorí nepodporujú to, čo hovorím, si tiež čoskoro uvedomia svoj omyl. Dôsledky tejto osudovej chyby však budú znášať oni a ich blízky. Ak stratíme tieto nadchádzajúce roky, stratíme budúcnosť našej planéty, čo znamená život každého jedného z nás. Chcem tiež osloviť všetkých ľudí, každého človeka na svete. Ja, Egon Cholakian, sa dnes na vás obraciam nie ako na predstaviteľov rôznych národov, náboženstiev alebo politických síl, ale ako na zjednotené ľudstvo, ako na spoluobčanov žijúcich na jednej, jedinečnej a zraniteľnej planéte. Vyzývam vás, aby ste podporili vytvorenie jednotného medzinárodného vedecko-výskumného centra a podporili vedúcich predstaviteľov svojich krajín pri schvaľovaní tejto medzinárodnej iniciatívy. Nie je to len projekt, je to naša spoločná zodpovednosť a naša šanca na prežitie. Nemôžeme si dovoliť strácať čas konfliktami, spormi a rozkolmi. Nemôžeme si dovoliť ignorovať fakty, dôkazy a varovania. Nemôžeme si dovoliť byť ľahostajní k osudu ľudstva a každého z nás. Musíme zmeniť svet a na to musíme ako spoločnosť dozrieť v čo najkratšom možnom čase. Teraz je čas na spoluprácu, nie na súťaženie. Naša spoločnosť je vystavená vplyvu umelo vytvorených manipulácií, ktoré nás rozdeľujú a podnecujú nenávisť medzi nami. Robí sa to preto, aby to slúžilo sebeckým záujmom určitých skupín alebo jednotlivcov. Nesmieme však podľahnúť týmto manipuláciám. Čelíme globálnemu nebezpečenstvu, ktoré ohrozuje celé ľudstvo. Ak zomrie náš sused, ktorého možno nenávidíme, nič to nezmení, pretože zomrieme spolu s ním. Prečo by sme teda mali nenávidieť? Nie, na to teraz nie je čas. Preto vás jednoducho prosím, zabudnite na minulé konflikty, začnite odznova. Podporujte tých, ktorí sú ochotní pracovať pre spoločné dobro. Podporujte prezidentov, ktorí podporujú vytvorenie jednotného a zjednoteného medzinárodného vedecko-výskumného centra. Podporujte vedcov na celom svete v ich jednotnom úsilí o záchranu nášho sveta. Teraz je rozhodujúci okamih v živote našej planéty a celého ľudstva. Urobme všetko, čo je v našich silách, aby sme zachovali tento svet a zabezpečili si budúcnosť. Ďakujem. Nech vám Boh a veda pomáhajú.